Predmet v tvare orientovanej úsečky AB je umiestnený pred dutým guľovým zrkadlom tak, že bod A je totožný so stredom krivosti zrkadla. Nájdime obraz tohto predmetu. Najprv zostrojíme obraz bodu B. Použijeme dva rôzne význačné lúče, ktoré prechádzajú týmto bodom. Lúč rovnobežný s optickou osou sa po dopade na guľové zrkadlo odráža do ohniska. Lúč prechádzajúci ohniskom sa po dopade na guľové zrkadlo odráža rovnobežne s optickou osou. Obraz bodu B nájdeme ako prienik odrazených lúčov 1 s čiarou, 2 s čiarou. Bod B s čiarou je obraz bodu B. Z bodu B s čiarou vedieme kolmicu na optickú os, ktorá ju pretne v bode A s čiarou. Z obrázka je zrejmé, že bod A s čiarou je totožný s bodom A, teda aj s bodom S. Obrazom úsečky AB v dutom guľovom zrkadle je úsečka A s čiarou bez čiarou. Opíšme vlastnosti obrazu. Obraz je skutočný, lebo vznikol pred zrkadlom, odrazené lúče sa skutočne preťali. Obraz je rovnako veľký ako predmet, lebo úsečka A s čiarou bez čiarou je rovnako veľká ako úsečka AB. Obraz je prevrátený, lebo leží pod optickou osou.